takže tu ho máme. Jesus Christ. Ježiška, ako ho ešte nepoznáme. Ja úplne, že prečo tam chcem ísť a teraz keď vidím tú sochu, tak si úplne uvedomujem, prečo tam chcem ísť. Proste úplný showman, úplne proste čaute. Čaute. Takže ideme na to. A tu máme, tam bývam. Tam. Wow. Nikoďa, Blue Zone, Chiva a tu máme našu kamoša. Čaute. V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jasná voda nech svieti ako piesne. V dolinách jasný hen, sa oči stála, je náš krásny strom. Juhu, akože sedím práve v kostole, by som tu nemohol rozprávať, nikto tu není. A chcem natočiť video, ale není ma moc vidieť. Pura vida a neviem, asi nebudem, lebo proste není ma moc vidieť, to také na chuja asi. No takto, wow. Vítam vás pri mojom novom videu. Vítam vás pri mojom novom videu. Vítam vás pri mojom novom videu. No ale stále som rád, lebo je to tu iba také, vieš, proste, že hej, ty belo, ale proste so smiechom, alebo proste, vieš, ale není to tak niekedy proste, že na Slovensku, alebo proste neviem, keď ideš asi do nejakých iných krajín, tak ťa tam idú proste ukameňovať za to, že vyzeráš úžasne a si proste úplne star. Ale pritom nikomu nič nerobíš, iba proste si užívaš svoj život a proste zdieľaš s ostatnými. A tak stále je toto proste, že môj nervový systém nie je až taký vytrasený. Rozumieme? Tak zvykol, že ľudia proste, ale tak na tých plážach vôbec, ale tu napríklad, kde bývajú iba sami Guanacastenčania, Nikojančania a proste sami Kostaričania. Som asi veľmi zľahka jediný biely, čo tu býva. Takže, ale tak väčšina ľudí už proste tu majú svojich predkov z kolonizácie. No teraz na mňa slečna kričala, že gringo. Takže ja už som si tu úplne zvykol, že ma tu proste veľa ľudí šikanuje, hlavne čo sa týka ako chlapi, ale aj baby akože. A neviem, proste pohoda, lebo oni nie sú nejakí, že násilní alebo proste že nebezpeční, ale akože veľa ľudí akože chcú šikanovať. Ale tak asi tak sranda, lebo to je taká sranda. Ne, tak už som si proste tak zvykol úplne a že si to tak menej a menej beriem k srdcu, že no čo, tak som bielý. Si to úplne uvedomujem, že ja som úplne bielý človek. Tepa je úplne super a včera nám zapršalo po asi 3 dňoch úplného slnka. Takže dneska fresh, som sa zobudil a zle sa mi spalo, lebo proste prvý deň, vždy sa zle spí, asi. A hovorím, depa dobrý, ale chýbajú mi proste asi najlepší depa, čo som mal za posledných, ja neviem, odkedy som naspäť zo Slovenska tu na Kostarike, tak asi najlepší depa. No, v Uvite bol dosť super depa.
tamto sa asi nič tomu nevyrovná. Ale tak to myslím takto, že v Matrixe asi jeden z najlepších a idem sa teraz napáť a idem dnes dať klasické raňajúčky kostarické, lebo už som asi týždeň nemal. A vieš, aký si musím kúpiť. Takže tak, no. Čaučo zlatička, takže dneska som sa hádajte čo opäť presťahoval, život dovolenka. Lebo ja už to tu mám nejako univerzálne dané, že sa sťahujeme každý týždeň. Sťahujeme, ja už som taký osamelý, že už si dokonca hovorím, že oni. Takže tak, aby ste vedeli. Hola. Ahoj.